Vítajte v politickej arene. Nie je tomu tak dávno, čo Eduard Chmelár šokoval verejnosť, keď oznámil svoj koniec na poste poradcu predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica. Ubehlo pár dní a Chmelár sa pustil do brutálnej kritiky vlády. Dôvod? Ďalšie doživotné renty. Svoj status zverejnil Chmelár v tomto znení vládna koalícia dostala ďalší nápad na doživotnú rentu. Tento raz by ju mal dostať už po odslúžení 4 rokov vo výške viac ako 5000 eur mesačne generálny prokurátor. Je to dokonca viac, ako dostávajú bývalí prezidenti, ktorým štát vypláca vyše 4000 eur. Návrh na predčasné výsluhové dôchodky zdôvodňujú poslanci tým, že prokurátori sú unavení. V tom prípade Mám aj ja jeden návrh. Dajte výsluhové dôchodky aj učiteľom, lekárom, sestrám, kuchárkam, vodičom, murárom, hutníkom, šičkám, predavačkám, polnohospodárskym robotníkom a prečo nie? Veď aj oni sú unavení. Sú priam vyčerpaní. A zaslúžia si to. Táto republika je v obrovských problémoch. Doslova mrhá svojim potenciálom. A politici sa zaoberajú len sami sebou alebo vytvárajú problémy, ktoré by bez nich neboli vznikli. A navyše sa pritom tvária dôležito ako slepačí záprdok, ktorý si myslí, že je pštrosie vajce. Takú mieru nadutého papalášizmu som ešte u žiadnej garnitúry nevidel. To už ste naozaj vyriešili všetky problémy ľudí, keď sa zaoberáte tým, aby mohli poslanci parlamentu sobášiť, aby nevyseli vlajky LGBTI na štátnych budovách a ako si ešte viac zdokonaliť svoje privilégia, spamätajte sa, za toto vás ľudia nevolili. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.